Bobrovský? Áno. Tak ty ma ideš odviezť na eskortu. Áno. A pritom si zabudneš doklady. Áno. A potom sa s tebou musím vláčiť ako taký idiot po celom mestečku. Aha. V tom vetrisku. Šéfko, prepáčte. Ja som si ich zabudol v šuflíku. Chápete? Šéfko. Čo je vám? Pardon, tu bol mikrospánok. Ó, to je milé. Poďte si zatkať. Šéfe. A vy tu čo robíte? Veď máte byť predsa na križovatke, nie? O pár hodín sa vrátim s kamionmi. Šéfe, v tom vetre sa nedá existovať. Ja sa cítim, ako by som celý deň testovala lietadlové turbíny. Aké nedá existovať? My sme v tom vetre boli a sme existovali. Prečo ste spútaní? Kvôli tomu vetru som sa musel ukotviť o Scarlett. Slúžila mi ako ťažidlo. Pán kapitán, ja mám podozrenie, že ten vietor vychádza od vás. Teda presnejšie z ruženkyných skleníkov. Ty čo to trepeš, ty debil? Ty čo si vypil? Vodu z práčky? Kde by sa tam nabral vietor? Ty nevieš, kde sa rodí vietor? No, neviem, odkiaľ sa bral, ale mám pocit, že odfúklo všetky ruženkyné kvety. Sú po celom mestečku. Tak to bude pekný prúser. No, môžete hádať, kto to bude upratovať. Neviem. Poporovský. Ja? Pán kapitán! Pán kapitán! Poslušte, hlasím, že som to celé asi pekne pohnojil, pretože sa k nám blíži na kontrolu môj strýko z ministerstva Evžen!